Predstav si elektrické auto, ktoré ťa nenúti rozmýšľať nad tým, kde budeš dnes nabíjať, ale nad tým, kam chceš ísť. Ja som Matej a toto je nové Volvo ES90. Volvo ES90 spája eleganciu sedanu s praktickosťou moderného SUV. Čistý škandinávsky dizajn, ktorý nestarne, a aerodynamika, ktorá pracuje pre teba. 92 kWh batériou, ktorá je postavená na 800V architektúre, vládne kombinovaný dojazd až 640 km. Volvo je synonymom bezpečnosti, mŕtve uhly, automatické brzdenie, monitorovanie vodiča. Technológie, ktoré pracujú v pozadí, aby si sa mohol sústrediť na cestu. Tichá, dokonalo odlúčená kabína, priestranný interiér pre 5 osôb. Prémiový digitálny kokpit, špičkový infotainment, konektivita smartfónov. Bezdrôtové nabíjanie, USB-C porty a dokonca power zásilka v kufri. Luxusné materiály a pokoj, ktorý cítiš pri každom kilometri. Volvo ES90 môže byť tvoje už od 69 900 €. Príď si ho vyskúšať do Begamu ešte dnes.